Vyhľadávanie je pre našich žiakov úplnou samozrejmosťou. Napíšu, čo ich zaujíma, stlačia Enter a výsledky sú na svete. Ale rozumejú skutočne tomu, ako vyhľadávače fungujú? Vyhľadávače neukazujú všetko, čo na internete existuje. Fungujú na princípe algoritmov, ktoré rozhodujú, ktoré stránky sa zobrazia ako prvé. Výsledky sa teda líšia podľa toho, ako je otázka zadaná, aké slová použijeme a dokonca aj podľa toho, kto vyhľadáva. Deti často netušia, že iný človek môže získať iné výsledky pri tej istej otázke. Vyskúšajte si so žiakmi zábavnú aktivitu z príručky, ktorá ich učí hľadať čo najpresnejšie. Ich úlohou je nájsť konkrétne odpovede, ale pomocou rôznych kľúčových slov. Pri porovnávaní výsledkov zisťujú, ako veľmi záleží na tom, ako otázku formulujeme. Téma sa tak mení na hru. Kto nájde informáciu najrýchlejšie a najpresnejšie? Pri práci so žiakmi je dôležité budovať ich porozumenie, že vyhľadávač nie je objektívny. Nezobrazuje pravdu, ale výsledky podľa určitého poradia. Učme ich skúšať viacero formulácií, porovnávať zdroje a všímať si, čo je reklama a čo je obsah. Kritické myslenie pri vyhľadávaní je dnes rovnako dôležité ako čítanie alebo písanie. Vyskúšajte si malú výzvu na záver. Skúste vyhľadať tú istú tému, napríklad najlepšie jedlo na obed, a to 3 rôznymi spôsobmi. Porovnajte, čo vám vyhľadávač ukáže. Mení sa poradie stránok, zobrazujú sa reklamy a v ktorom prípade ste sa dostali k najzaujímavejšej odpovedi. Buďme pri vyhľadávaní lepší a vedomejší používatelia internetu.